Mario, první dny v Chomutově, jak se tady zatím cítíš? Tak mesto som zatiaľ ešte nevidel, ale videl som tento areál, je to niečo krásne. Ešte som sa nestretol s takýmito podmienkami, jak sú tu. Strašne sa mi to páči, no. A na lade sa dostávam do toho ešte, tak uvidíme, no. Zmínil jsi areál, že si takový nezažil ani v zámořské juniorce, to není podobné? Tak areál ešte nie, ako štadión je nádherný, tie sú tam ako podobné aj v tej juniorskej, ale proste toto zázemie, čo tu je, to som sa fakt ešte nestretol s takýmto niečím. Co rozhodlo proto, že jsi se rozhodl zkusit štěstí tady v Chomutově, přestože to je zkouška? Tak ja som sa bavil aj v Žiline s chalami, čo hrali v Čechách, aj s Marekom Hovorkom, ktorý tu pôsobil. A ten mi hovoril, že nemám ani rozmýšľať nad tým, aj keď to je len skúška, proste, že to je úplne niečo iné a sám som sa o tom presvedčil, že proste je to niečo iné, je to aj lepšia liga a proste tie podmienky, ktoré sú tu, fakt je to super. Takže velká motivace získat stále místo v sestavě? To určite. A čím chceš trenéry zaujmout, případně v přípravných zápasech už i fanoušky? Tak svojou hrou, agresívnou do tela, korčulovaním, no a byť pomocný týmu vlastne, robiť všetko pre tým. Ty jsi vlastně ročník 97, takže teoreticky by si tady v Čechách mohl hrát i na výjimku juniorskou soutěž, ale předpokládám, že to pro tebe není úplně ten nejhlavnější cíl. Tak hlavný cieľ je samozrejme Ačko, dostať sa tu, vybojovať si miesto, no ale ak by bolo vlastne na tú výnimku, že by ma tréneri poslali, tak mi to nebude robiť problém. Ty máš za sebou světové šampionáty 18 i 20 a loni si se vlastně vrátil na Slovensko asi hlavně kvůli 20, je to tak? Hlavne kvôli 20, áno, išiel som vlastne do toho projektu, čo sme mali tú centralizovanú prípravu a hlavne vlastne kvôli tomu som sa vrátil. No a po príchode zo šampiónu to bola ešte ponuka z americkej, z USHL, ale už chcel som hrať už medzi mužov, tak som sa vrátil vlastne na Slovensko a Žilina mi dala ponuku, tak som ho prijal. No. Podobný projekt se rozjíždí i tady v Čechách. Jaké to je připravovat se v podstatě 4 měsíce, si počítám dobře, 3-4 měsíce před tím šampionátem takhle pohromadě? Nehrozí trošku ponorka? Tak, sem tam príde určite ponorka, ale ono sa to dá zvládnuť. Vlastne je to v prvom rade, aby tí chalani, čo sme tam boli, aby sme mali vlastne skúsenosti, lebo sme hrali vlastne proti mužom. Je to diametrálny rozdiel voči čo je v juniorke a proti mužom vlastne, aby sme nazbierali nejaké skúsenosti z tých zápasov. Takže myslíš, že na 20 to hráče připraví lépe než třeba kanadská juniorka? Tak to je ťažká odpoveď, neviem povedať, ako mne tá Kanada, bol som tam 2 roky a dalo mi to veľa, no. Ale určite mi dal aj niečo projekt. Jak moc ti utkví v paměti ty dva šampionáty, ať už 18 nebo 20? Dá se říct, že to je zatím dosavadní vrchol tvé kariéry? Tak zatiaľ to je vrchol, no a uvidíme, čo ešte príde, no.